Čau Miro, vítaj v Ľubotíciach, zajtra legenda Cemiata, ako sa tešíš, ako si pripravený? Veľmi sa teším a pripravený to dúfam, že som, alebo že sme, lepšie že povedané. Po dlhšom čase si ideme trošku zajazdiť, vyšantiť sa, si to užiť a máme radosť. Tá rýchlostka, tam je asi všetko, na čo sa tak najviac tešíš? Všetko a najradšej mám šotolinu. Prach a kamene, to je najlepšie. To je krása. Existuje pre teba nejaký kľúč, nejaká taktika, ako zajazdiť na takejto rýchlostke dobrý čas? Myslím, že nasadiť prilbu a vypnúť všetko a dať tomu všetko, že čo sa dá. V tých rýchlych pasážach budeš veriť spolujazdcovi, budeš veriť rozpisu? No samozrejme, ja som počul, že si ho učil, takže musí byť dobrý. Alebo si ho zle naučil, tak budeme vidieť, že jak sa skončíme. Kľudne sa môžeš spoliehať, dobre, budeme držať palce a vidíme sa zajtra. Dobre, super, lebo keď vyhráme, máš tým podiel aj ty, ale že keď prehráme, tak máš prsty tiež tom. To už ma nenájdeš potom. Čau. Čau a díky. Dobrý deň. Díky. Servus, kamarát.
Miro, ako si užívate Cemiatu? Ešte raz? Ako si užívate Cemiatu? Výborne. Mám taký pocit, že jednoducho si to treba užiť. Čím ďalej, tým viac a viac. Hej. S časmi si spokojný? No, mohli by byť aj lepšie, ale ideme že trénovať. Posledné kolo, taktika? Dôjsť do cieľa, celý a zdravý. Tak držíme palce. Ďakujeme. Plný kotol. Páni, vítajte v cieli, víťazi v jednotkách. Povedz, ako si užil dnešný deň. Ďakujeme a užili sme si tento deň na jednotku. Bol výborný, boli aj krízové situácie, boli všelijaké možné druhy trate pre nás a sme radi to, že sme tu a s takým výsledkom. Možno tá ťažká náročná rýchlostná skúška naučila ťa dnes niečo? No samozrejme, veľa vecí predvídať. OK, tak vítajte v cieli a gratulujeme. Ďakujeme. Gratulujem! Ďakujem! Máme to hneď na obore. No dobre, 33, to určite neodíde bez pohára. Miroslav Jakub a Stano Dubiel, Opel Corsa. Dá sa, že sa im dobre darilo, hlavne všetko dobré. Miro Jakub a Stano Dubiel, Opel Corsa.